Tak, dobré ráno vo spolok. Vítam vás na dnešnej prvej prednáške. Moje ctené meno je Mišov, alebo teda Mišo Forišek. Ak tu u nás na informatike vydržíte, tak sa asi budeme stretávať za nejakých okolností, niečo vás budem učiť. A dneska som vám teda chvíľu prišiel porozprávať a poukazovať nejaké pekné obrázky takto na ráno. Volá sa to chaos z ničoho. A ako chodí to v dobrých reklamách, tak on to nebude úplne chaos, nebude to úplne z ničoho, ale bude to tak borderline blízko k tomu, aby nás nikto nemohol zažalovať. Ale budú to tak hlavne obrázky, lebo predsa len na nás informatikov je ešte moc skoré ráno, tak aby to nebolo nejaké také veľmi náročné. Ale to, čím by som začal rozprávať, nech sa teda predsa len máte pocit, že ste došli na matfiz a nie do materskej škôlky, tak začneme tým, že bude následne nejaká matika. A to, o čom budem rozprávať ako prvé, sa volá táto kolacová postupnosť. To znamená, ideme sa hrať s prirodzenými číslami a ideme si s nimi robiť nejaký jeden veľmi jednoduchý matematický postup. Ideme ich písať do radu za seba a máme jeden jediný predpis na to, čo sa tam bude diať. Že keď vidím nepárne číslo, tak za neho napíšem trikrát to číslo plus 1. Keď vidím párne číslo, tak ho vydelím dvomi. Takže keď mám 5 sa nedá videliť dvomi, tak spravím 3x 5 je 15, plus 1 je 16. 16 sa dá deliť dvomi, tak videli im, dostanem 8, 4, 2 a 1. No a keď sa s týmto tu napred nejakými 80 rokmi Lothar Kolác začal hrať, tak mu to začal tak vychádzať, že nech skúšam hociaký začiatok, tak keď opakujem tento postup, vždy sa časom dostanem k jednotke. Tu na tej 5 to vyzeralo tak pomerne priamočiaro. Dostal som hneď po prvom kroku mostinu 2 a tu len delím a vyšla jednotka. No a v tom 37. potom, ako teda vyskúšali veľa možností a vždy to vyzeralo, že časom to proste dojde k tej jednotke, tak sa Kolác vyslovil takúto svoju domnienku, že ja si myslím, že to tak bude vždy, že nech začneš z akéhokoľvek prirodzeného čísla, tak vždy to tam zlezie dole na tú jednotku. No, tak si ukážeme, že čo sa môže také stať, keď začneme z nejakého iného, nie z 5, ale z 27. Keď začneme z 27, tak ten postup vyzerá takto. 27 sa nedá deliť dvomi, takže krát 3 plus 1 je 82. 82 vieme videli, takže máme 41. Ale 41 je zase nepárne, takže z 41 ideme na 124. Potom sa potešíme, že hneď dva kroky idú do dola, ale hore, dole, poskakuje to tam. Až niekedy, už pomerne blízko, pre konci to vylezie na 9232. Začínali sme z 27, zrazu to vyliezlo na 9232 a just už keď si myslíme, že asi to teraz bude rásť do nekonečna, tak zrazu to celé skolabuje dole a v podstate veľmi často sa tam bude deliť a na konci tam dolezieme na jednotku. OK. Tak domnienka zatiaľ splnená. Nenašli sme žiaden protipríklad. Ale začíname vidieť, v čom je problém. Problém je v tom, že sa to správa nejako chaoticky, divne. Veľmi ťažko popísateľne, čo sa tu vlastne deje. Začali sme z malého čísla, vyliezlo to na veľké číslo, takže nedá sa tu robiť ani taký argument, že by to bolo nejakým spôsobom ohraničené alebo niečo. Veľmi často v podobných prípadoch, v podobných úlohách, ako je táto, tak sa dajú robiť nejaké také argumenty, že je to nejakým spôsobom ohraničené. Veľmi pekný príklad je napríklad taký nejaký iný postup, že zoberiem číslo a teraz to nasledujúce v tom poradí zistím tak, že zoberiem tretiu mocninu každej cifry a tieto nasčítavam. No a čo sa deje v takomto postupe? Keď si zoberieme nejaké milión ciferné číslo, tak každá tá cifra je nanajvýš 9, takže každá tá cifra prinesie do výsledku nanajvýš 9 na tretiu, a dostajeme z ciferného čísla nejaké 7, 8 ciferné, 9 ciferné. Takže hoci ak je dostatočne veľké číslo, by nám tá druhá operácia veľmi výrazne zmenšila. A tým pádom nemôže to utekať do nekonečna, vždy sa to bude zmenšovať, až to dolezie pod nejakú maličkú hranicu a tam sa to už zacykli. A v tomto prípade nevieme nič také. Empiricky to vyzerá tak, že keď začnem s číslom veľkosti n, tak niekedy počas toho procesu to vylezie kľudne aj nad n na druhu, že keby som začal s 6-ciferným, môžem uvidieť, hádam aj 12-ciferné. Ale všetko, čo sme skúšali, zatiaľ vedie k jedničke.
troška zložitejší príklad, vyskúšame, máme počítač, tak vyskúšame nejaké väčšie číslo. A keď vyskúšame napríklad týchto 5 miliónov a nejaké drobné, tak po 170 krokoch tohto procesu už máme číslo 2 bilióny, 412 miliárd, 493 miliónov a ešte niečo. Ako som spomínal, začali sme z 7 cifier, už máme teraz 13. Ale potom po ďalších 230 krokoch to zlezie spokojne zase dole na jedničku. Niečo sa tam udialo. Okolacovej postupnosti už sme za pomoci aj počítača, aj matiky dokopy, že aj ľudia nad tým rozmýšľali, čo sa ešte oplatí skúšať, počítali niečo a potom popúšťali nejaké simulácie. Dostali sme sa už určite aspoň po 10 na 18, to ešte krát nejakých 5. Toto bolo teda posledné najväčšie číslo, čo som teraz našiel na internete, nejakú publikáciu, že potiaľ to už sme dokázali, že tá domnienka platí. Toto tu nie je argument, ktorý by slúžil ako matematický dôkaz. Stále sa môže stať, že niekde tam ďaleko hore bude nejaký protipríklad. A ak ten protipríklad existuje, tak sú v podstate dve možnosti, ako to môže vyzerať. Že bude nejaké číslo také, že keď z neho začneme, tak to v princípe stále porastie a bude to raz do nekonečna. Alebo ešte je druhá možnosť, čo sa tam môže stať, že sa to nejakým iným spôsobom zacyklí, že bude mať jedno číslo, z neho vypočítam druhé, 17., 18. a zase sa to vráti na to pôvodné a bude sa to dokola opakovať. Aj takéto by tam teoreticky mohlo nastať, ale už napríklad vieme, dokázalo sa matematicky, že ak tam existuje nejaký takýto iný cyklus, tak musí byť veľmi dlhý, 275 tisíc alebo viac krokov musí mať. A to je tak v princípe všetko. Máme nejaké strašne zložité matematické články, ktoré na 12 stranách pomocou nejakej analýzy dokazujú nejaké zhruba odhady o tom, že ako rýchlo by to mohlo asi rásť, táto postupnosť a niečo podobné. Ale nemáme žiaden dobrý spôsob, ako stručne a ľahko popísať to správanie tej postupnosti a povedať, že čo sa tam deje. Nájsť nejaký stručný, jasný, pekný, elegantný argument, že prečo pre Boha by sa to malo vždycky na tú jedničku vrátiť. Nikto netuší. Jeden z najväčších matematikov poslednej doby, Paul Erdős, dokonca raz povedal, že podľa neho matematika ešte vôbec nie je na takéto problémy pripravená. Že on mal pocit, že to nie je jeden z takých tých problémov, ktoré by boli len tak tesne otvorené, že vieme, čo s tým robiť a niekto vo chvíľu príde na ten dobrý nápad. Ale podľa Erdőša toto bolo úplne za hranicami možností súčasnej matematiky, že tým, čo vieme o teórii čísel a o súvisiacich oblastiach, sa s týmto nedá nič robiť. Je to natoľko zložité, že to nevieme popísať súčasnou matematikou. Ani on teda, tento velikán, si na to netrúfa. A pritom ten samotný predpis tej funkcie je strašne jednoduchý. Vidíš párne, videl dvoma, vidíš nepárne, urob 3n plus 1. To je všetko, čo sa tam udialo. Nie, že sme informatici, tak ďalší príklad, ktorý si ukážeme, bude informatický. Bude to taký veľmi jednoduchý mechanický prepisovací systém, ktorý sa dá zhrnúť do takýchto troch riadkov Pythonu. Čo sa tu udeje? Načítame číslo, spravíme reťazec, ktorý má toľko áčok a týmto reťazcom teraz ideme dokola robiť nejaký taký prepisovací proces a ten proces vyzerá tak, že prvé dve písmená zahoď, to znamená znaky reťazec 0 a reťazec 1 zahodíme, zoberieme len od znaku 2 ďalej, ale nakoniec ešte pridáme to, že sa pozrieme na ten práve zahodený prvý znak toho reťazca a podľa toho, či to bolo A, B alebo C, ak to bolo A, tak pridáme B, C, ak to bolo B, tak pridáme A, ak to bolo C, pridáme A, A. A toto celé robíme dokola, kým máme aspoň dvojznakový reťazec, to znamená, kým vieme spraviť ten krok, že dva znaky zahoď. Ak sa nám náhodou časom stane, že dojdeme k nejakému jednoznakovému reťazcu, tak vtedy zastaneme. Toto je nejaký veľmi konkrétny prepisovací systém, veľmi konkrétny trojriadkový program. Naozaj to niečo deterministické zase robí. Spustíte to v Pythone, zadáte do toho nejaké číslo a ten program bude teraz bežať, bude sa prepisovať tie reťazce. Napríklad, keď do neho zadáte číslo 3, tak postupne budú vznikať takéto reťazce z neho. Začne s AAA, zahodí tie prvé dve Ačka, ale dopíše BC nakoniec, takže má ABC. Zahodí prvé dva znaky, čo je AB, takže nechá si Cčko, dopíše za to zase BC a tak to pokračuje a zase vzniká tam nejaký príjemne vyzerajúci chaos. Vyskúšame. Tu nám máme ten programík.
má navyše pridaný jeden riadok, že za každým, po každom kroku vypíš ten reťazec, ktorý máš. A keď to spustíme, zadáme do toho napríklad číslo 27, tak to teraz beží, nestíha to flashovať ten displej, tak... Tak, zase sa to zaseklo na nejakom bufferovaní, lebo už to má dlhé reťazce, snaží sa jej vypisovať veľa, môžeme to pustiť do nejakého les a krokovať si to postupne. Takže tam nám nejakú chvíľu drží dĺžku, ten reťazec potom nám narastie, zase drží dĺžku, niečo sa tam prepisuje, my sme tam nejaké Bčka, Cčka, ktoré sa to skrátilo. Ale marná nádej, zase to narastie. A ešte strany ďalších riadkov. A známy to pocit potom na konci, že predsa len po tých dlhých riadkoch a ešte stále idú ďalšie riadky textu. A oni pokračujú všetky doprava, len teraz to mám tak spravené, že sa už nezalamujú. A asi nedokrokujeme ani na spodok, tak to zavrieme a tam vidíme ten úplný koniec, že časom to zase zomrelo na tom jednom jedinom áčku. Tento v skutočnosti, ten konkrétny prepisovací systém, ktorý som tam ukazoval, tak on robí vec veľmi podobnú práve tej kolacovej postupnosti a tieto reťazce, ktoré tam vznikajú, obzvlášť tie reťazce, ktoré obsahujú len áčka, tak ich dĺžky nejakým spôsobom s tou postupnosťou súvisia. Takže aj tento maličký trojriadkový program robí v podstate rovnaké chaotické správanie. To, čo je troška zaujímavejšie na tomto systéme takéhoto mechanického prepisovania je, že keď máme už dostatočnú teóriu, ktorú my už máme, tak vieme o ňom dokonca ukázať, že takýmto spôsobom počítať je univerzálne. Že čokoľvek, čo by ste vedeli naprogramovať C++, nejaké algoritmické, ktoré počíta nejaké funkcie, robí nejaké výpočty, tak to isté viete naprogramovať v tomto, pomocou nejakého toho, že nahradíte tento riadok. Že nebudete tam mať len ABC, ale možno viacej písmeniek a budete tam mať vlastné prepisovacie pravidlá. Ale hoci čo sa dá naprogramovať len zmenou tohto riadku v tomto jednom programe. Bude to strašne pomalé, bude to robiť milióny krokov na to, aby to odsimuloval jeden krok toho vášho C++ programu, ale na konci sa to dopočíta k tomu istému výsledku. No a teraz už prichádza chvíľa pozerania sa na pekné obrázky, dokonca presnejšie na videá. Ideme sa rozprávať o ďalšom takomto veľmi jednoducho popísateľnom mechanickom procese, ktorý bude robiť nejaké zaujímavé pekné obrázky. Takže to, čo teraz máme, je, že budeme mať nekonečnú štvorčekovú sieť, každý štvorček jedno políčko a po týchto políčkach bude behať mravec, taký ako je tu na obrázku. Každé políčko bude mať nejakú farbu a program pre mravca bude veľmi jednoduchý. Mravec sa pohybuje úplne deterministickým spôsobom, dokola robí len tri operácie. Pohne sa, to znamená urobí jeden krok, posunie sa o jedno políčko, pozrie sa na jeho farbu, a podľa nej sa otočí. Vždycky sa bude točiť buď doľava, alebo doprava. Nebude ostávať rovno, vždycky iba doľava, alebo doprava. A navyše, potom ako sa otočí, tak zmení farbu toho políčka. A tie farby budeme mať zoradené. To znamená, keď sú dve farby, tak sa len budú preklapať tam a späť. Keď sú tri farby, tak keď bola prvej farby, tak sa zmení na druhú. Keď bolo druhej farby, tak sa zmení na tretiu a z tretej naspäť na prvú. Keď ich bolo 7, tak sa budú postupne cyklicky meniť. Vždy, keď príde na mravec na to políčko, tak sa jeho farba o jedno v tom poradí dokola posunie. Takže veľmi, veľmi jednoduchý proces. Urob krok, otoč sa pre farby, urob krok, otoč sa pre farby. Pokiaľ máme N farieb, tak celý program toho mravca je len N bitov. Pre každú tú farbu buď doľava, alebo doprava. Keď máme dve farby, tak je to dvojbitový program, keď máme tri farby, tak je to trojbitový program a tak ďalej. Tak sa na to pozrime teraz, že čo sa dá takým dvoj- alebo trojbitovým programom spraviť. V prvom rade je dobre zamyslieť sa, že asi jednobitovým programom sa toho nedá spraviť až tak veľa. Keď sme mali len jednu jedinú farbu, tak ten mravec urobí čo? Pohne sa, otočí sa, ostane tá farba. Pohne sa, otočí sa, ostane tá farba a bude chodiť tak na štyroch poličkách takto dokola do nekonečná nuda. Tak, tu je mravec na full screene. Začíname na čisto čiernej ploche, to znamená, všetky polička majú farbu 0. Pohneme sa.
Uro, ofarbili sme si 4 políčka na farbu 1, ale teraz prišiel na políčko, ktoré už je tej farby 1 a tým pádom otočí sa opačne. Zase sa otočí a chvíľučku takto si chodí a niečo prefarbuje. Môžeme ho pustiť, nech si tam začne pomaličky kráčať. A vždy, keď stojí na... Tuto tuším, robím v opačnom poradí, že teraz sa pozrie na farbu na toho na ktorom, hej, na ktorom stojí, podľa nej sa otočí a potom ho prefarbí. Tak sa hýbeme, môžeme ho trošku zrýchliť. Niečo to začalo kresliť a nejaký moc systém v tom zatiaľ nevidíme. Teraz tam vyzerajú také nejaké peterny, že hore-dole sa to chvíľu na seba podobalo, ale už sa to prestalo. Toto je dvojznakový program. Na čiernej choď doľava, na modrej choď doprava. No, začína to kresliť takéto blbosti. A teraz jeden by povedal, že keď si ten mravec tam takto behá a nevidíme v tom žiaden systém, nič, čo by sme vedeli nejako, akože viete si predstaviť, že by ste toto mali nejako matematicky popísať, čo sa tam deje a dokázať o tom, že on sa vždy bude hýbať nejako chaoticky. No ale však už sme odsimulovali 4000 krokov a stále sa hýbe chaoticky, tak prečo by sme tomu neverili, že sa to bude aj ďalej tak hýbať? A ešte mu pridáme troška rýchlosti, že máme 5000 krokov, teraz zablúdil niekde trochu viacej doľava, teraz trochu viacej doprava. Robí si tam nejaké blbosti, behá si. Dvojbitový program, hej, dva bity programu toto tu navygenerujú takýmto spôsobom. Už máme 8000 krokov, tam deje úplný chaos. 9000, 10000, aj hľa, čože sa nám tam javilo. Po 10000 krokoch zrazu chudák mravec narazil na nejakú konfiguráciu, v ktorej sa v podstate zaciklil a po tých 10000 krokoch chaosu tam vzniká takáto pekná cestička, ktorá už sa dá dokázať, že až do nekonečna ten mravec takýmto spôsobom polezie doprava do dola. No teraz si skúste predstaviť tú matematiku, ktorú asi treba na to, aby ste toto tu vopred z pohľadu na ten program dokázali. Toto sa stane. 10000 krokov chaosu a potom zrazu odlezie po cestičke doprava do dola. No drili. Tak toto robil dvojznakový program a ten opačný dvojznakový program by to isté len zrkadlovo preklopené, není prekvapenie. Tak sa pozrieme na trojznakový program. Trojznakový program, ktorý robí to, že na čiernej ideme doprava, na modrej ideme doľava a na žltej ideme zase doprava. A zase tam vzniká nejaký chaos. Skúsme to zrýchliť najviac, ako sa dá. Už sme na 400000 krokoch. Už sme na milióne krokov. Mravec si tam behá, ako sa mu zachce po tejto guči. Prefarbuje políčka z čiernych na modré, z modrých na žlté, zo žltých na čierne. Už sme na 2 miliónoch krokov. Peter nikde. Môžeme simulovať ďalej, môžeme ho nechať bežať. Zatiaľ si o ňom chvíľku niečo porozprávame. Takže to, čo vidíme tu na, je konkrétny programovací jazyk pre toho mravca. To, čo sme sa dohodli, že mravca ideme programovať tak, že podľa farby mu hovoríme, ako sa má zatočiť. V tomto konkrétnom programovacom jazyku máme trojbitový program, 3 bity informácie. A z týchto 3 bitov informácie vzniká tento chaotický pattern, ktorý tu vidíme na obrazovkách. A čo je horšie, my o ňom nič nevieme. Nič použiteľné. Mohli by sme si klásť otázku, že či sa aj tento proces časom zacykli, či aj tento mravec časom vyrobí nejakú takú diaľnicu, že už bude utekať niekde periodicky, nejako sa niečo opakovať a bude niekde utekať do jednej strany. A nikto nevie. Táto otázka, že čo tento trojbitový program robí, je stále ešte otvoreným matematickým problémom. Nikto ešte neprišiel na to, ako toto rozumne popísať a vedieť o tom povedať, že či sa tam časom niečo systematické pritrafí alebo nepritrafí. Pokiaľ sme sa odsimulovali o tomto, tak stále to robilo takýto chaotický bordel a nikto nevie, že či časom sa tam stane niečo iné zaujímavé alebo nie. 11 miliónov krokov, stále úplný chaos bez akéhokoľvek patternu, ktorý by sa dal nejako rozumne popísať. Tak asi to vzdáme.
Na druhej strane iný trojbitový program vyzerá nasledovne. Doprava, doprava, doľava. Mravec odštartuje, urobí prvých 7 krokov a rovno sa zacykli. A skutočne, tu v takomto prípade sa veľmi ľahko dá dokázať, že to už bude utekať do nekonečna takto. Takže to boli trojbitové programy. A teraz ideme pokračovať tým, že sa ideme pozerať na nejaké ďalšie ukážky, len tak veľmi zrýchlika. Tento pomerne rýchlo tiež vyrobil nejakú takú ďalšiu diaľnicu idúcu do šikma. Toto bol program, ktorý mal 10 znakov, teda 10 rôznych farieb. Ďalší 10-farebný program, čo sa tu deje? Tu je nejaký väčší chaos. Na obvode tam vznikajú nejaké žlté pásiky, ale že by v tom bol nejaký systém, hore nám tam teraz začali vznikať okrem žltých pásikov aj nejaké zelené oblasti, takže nie je to nejaké úplne chaotické, je v tom nejaká pravidelnosť. Aj hore má zelenú oblasť, aj vpravo má nejaký zelený celý roh a všade inde je nejaký chaos. Dáme ho rýchlejšie. Horná zelená oblasť tam zachováva, len sa posúva. Toto je zase 10-bitový program. Mravec behá. Začala tam nejaká oranžová oblasť. Máme trávnik, máme antuku, si tam začína budovať nejaké ihrisko asi. Ale, čo sa nám to udialo? Mravec sa zrazu zasekol niekde a celý ten trojuholník s tým teda ten zelený roh zrazu uteká preč. Takže tento sa zacyklil po 300 000 krokoch. Tu nám máme nejaký 11-farebný program. Urobil štvorec, chvíľu sa hrá vo vnútri štvorca, ale nevydrží mu to. Pôjde ďalej, urobí väčší štvorec. A toto vyzerá, že to celé nejakým spôsobom nafukuje. Celé sa to ešte nejakým spôsobom nafukuje. Máme 100 000 krokov, 200 000 krokov. No teraz predstavte, že by ste chceli niekoho presvedčiť, že toto sa bude nafukovať už do nekonečna a postupne to vyplní celú rovinu. No, ako by ste to spravili. Tak mu poviete, hej, tam vnútri bude taká guča náhodných farieb, ale ten obvod bude taký žltý a hej, a musíš mi veriť, že takto sa tomu niečo stane. To sme mali príklad číslo 5, príklad číslo 6. Tento nám vyplní celý nejaký takýto uhol. Tento mravec. Tu nájde taký zelený trojuholník, ktorý uteká niekde do dola. Otázka znie, či sa dá vyplniť nejaký väčší kus roviny ako toto. Čo bude robiť tento zázrak? Všetko sú to programy, ktoré majú nejakých 10, 12, maximálne 12 bitov. Myslím, že nič dlhšie ako 12 bitové tam nemám. Tento tu na ide chaoticky. Čo sa nám tu stalo? Zase nejaký trojuholník z toho vznikol. Polrovina úspešne vyplnená. Postupne behá nejako po obvode toho, prefarbuje to na zeleno, rozširuje tú oblasť, ale zase aj tento stred sa hýbe. Kde sa to vzalo v tých 12 bitoch toho programu? Tento mravec, tak toto tu na je výhra, toto je 5-bitový program a o tomto by sa aj dalo zase dokázať, čo robí, pretože odsimulujeme tých prvých 1200 krokov, alebo koľko to bolo, a potom už naozaj pekne systematicky vidíme, že chodí po obvode štvorca a toto naozaj vieme dokázať, že tu je 5-bitový program, ktorý naozaj časom ofarbí celú tú rovinu. No tak ofarbenie celej roviny môže vyzerať aj ináč, môže vyzerať aj následovným spôsobom. Tento má, neviem, 9 tuším bitov. Chaoticky si behá vo vnútri štvorca, nejako zhruba uhlopriečne tam vyfarbuje nejaké políčka a vždy, keď náhodou narazí na obvod toho štvorca, tak ho trochu natiahne. To je tak náš high-level slovný popis toho, čo vidíme. Ale ako sme už videli predtým, tak to neznamená, že to tak bude bežať do nekonečna. To znamená, že teraz, kým sa na to dívame, tak sa to tak správa. To, že či sa tam o nejaké miliardy krokov nestane zrazu niečo iné, ako to bolo v tých niektorých predchádzajúcich prípadoch, milión krokov niečo,
A potom zrazu, vidíš, a ide trojuholník. Možno aj tu nás sa môže niečo také stať. Možno napríklad, ak narazí presne na roh toho štvorca, tak sa udeje niečo iné. A narazí niekedy presne na roh toho štvorca? No ja neviem, lebo on si tam nejako chaoticky sa tam odráža. Ja neviem popísať, že čo sa s tomu mravcovi stane. Ale vidíme, že 1,5 milióna krokov a stále nám ten štvorec nejako rastie. Tak možno aj toto vyplní časom celú rovinu. Možno nie. 12, ešte máme príklady. To sme už mali. 13. Toto je zase štvorbitový program, vraciame sa k tým najjednoduchším. A tento zhodou okolností vidíme, že robí niečo, čo je symetrické. Že tá horná a dolná polovica vyzerajú, že je to isté v nich. A toto sa dá na tom naozaj dokázať. Je to symetrické. Hore a dole na striedačku sa budú dejú tie isté veci. Ale týmto tak končí. Popísať ten chaos, čo sa tam vnútri deje, popísať ten tvar, ktorý to drží. Vedieť vôbec povedať, že či to donekonečna bude robiť takýto chaos, alebo tam zase vznikne nejaká rovnoidúca diaľnica. Štvorbitový program generujúcich pekné chaotické obrázky. Tento. Toto je iný štvorbitový program. Tiež má tú vlastnosť, že to, čo robí, je symetrické z hora dole. No tu vidíme takú nejakú žltú trojku. Žltá trojka, vždycky tak narastie ten obvod, potom sa to tak nejako zbehne a potom príde ďalšia vlna. A teraz to vyzerá tak skoro až 3D tam hore. Ale teraz tie žlté kusy sa postupne stenčujú, ptenčujú, zrubli, prišli k sebe, spojili sa. 4 bity, hej, zase. Keď si na čiernej, ideš doprava, keď si na modrej, ideš doľava, na žltej ideš tiež doľava, na tmavomodrej ideš doprava a z toho ti vznikne takýto obrázok. Je tam zjavne niečo systematické, nejaké kusy sú tam celé jednej farby, sú tam celé oblasti, ktoré vyzerajú nejako chaoticky. A teraz mi povedzte, že kde vziať tú matematiku na to, aby sme toto tu na nejako popísali a nejako o tom uvažovali, nejako o tom vedeli zdôvodniť, povedať, že čo sa tam bude diať. Ja osobne sa prikloním teda k tomu velikánovi Paulovi Erdősovi a poviem, že na tieto otázky matematika ešte stále nie je pripravená. Na to, že povedať, že čo robí štvorbitový program, prečo takéto niečo z neho môže vyliesť. To sme boli na 14, neviem, či 15 ešte máme. Máme, ešte je to nejaký príklad. To je vynikajúca otázka a ja sa teším, lebo v podstate na nasledujúcich slajdoch mám k tomu pripravenú zhruba aspoň odpoveď. Takže dopozeráme sa na mravca a dostanem sa k tomu, aby som ti odpovedal. Toto je zase nejaký pekný vzor, ktorý niečo robí. Ťažko povedať, čo s tým ďalej. No dobre, poďme teda späť k slajdom, poďme teda k odpovediam na tieto otázky. Čo majú tieto veci, čo sme si tu ukazovali, spoločné a prečo je to zaujímavé? To, čo majú spoločné, je jedna taká fundamentálna pravda o svete, ktorú vám zatiaľ ešte na tých predchádzajúcich stupňoch štúdia asi nikto nepovedal, lebo ona sa dosť zle formuluje bez nejakého dostatočného backgroundu. A tá pravda je taká, že existujú, a toho je strašne veľa, to, čo som si tu ja povyberal, je len zopár nejakých konkrétnych príkladov, ktoré sa ľahko ukazujú, ale je veľmi veľa takýchto situácií, že veľmi jednoduché mechanické pravidlá, že toto rob, alebo toto rob, alebo toto rob, strašne jednoduchý popis procesu, vedie k veľmi zložitému správaniu sa toho procesu, natoľko zložitému, že veľmi ťažko, ak vôbec, sa matematicky popisuje. A konkrétne pre nás informatikov je to zaujímavé tým, že aj veľmi maličké, veľmi krátke, veľmi jednoduché programy, bez ohľadu na to, v akom programovacom jazyku, hoci aký jazyk si zoberiete, vždy budú existovať kratučké programy, ktoré majú natoľko zložité správanie, že o tomto konkrétnom programe, ktorý tu sedí pred nami, v podstate nevieme nič povedať. Keď sa hráme o jednom konkrétnom programe, tak je to zväčša teda tým, že asi sme my neschopní, nemáme na to dobré nástroje. Ale ono to je ešte horšie. My totiž vieme matematicky dokázať úplne bez akýchkoľvek pochybností, že takéto veci sa nedajú robiť všeobecne, nedajú robiť algoritmicky.
A jeden z takých obľúbených konkrétnych príkladov je, že predstavme si, že píšete kompilátor, napríklad C++. A teraz jedna taká bežná chyba, ktorú programátori robia, je, že spraví tam nejaký nekonečný cyklus. Že napísal ten program tak, že keby sme ho spustili, tak on sa zacyklí a bude bežať do nekonečna. A kompilátor zvykne robiť také warningy, že tu nás si v tejto funkcii zabudol vrátiť nejakú hodnotu, alebo tu na túto premennú používaš, ale neinicializoval si ju. A my by sme mohli chcieť, bolo by asi veľmi užitočné, keby ten kompilátor vedel povedať warning, že tu nás to naprogramoval zle, lebo tu máš nekonečný cyklus. Na to, čo vieme matematicky dokázať, a skutočne vás to aj počas štúdia naučíme, že ako sa to robí, prečo to tak je, je, že takýto kompilátor sa vo všeobecnosti nedá spraviť. Nedá sa spraviť tak, aby bol vždy všetky tie nekonečné cykly odhalil a na všetky z nich upozornil. Bude to vedieť fungovať len tak heuristicky, len tak približne, že niektoré také úplne očividné typy, keď tam dáte while true a vo vnútri nebude žiaden príkaz, alebo je tam len nejaký jeden, ktorý nič nezmení, tak vtedy vás vie na to upozorniť, že aha, tu nás syntakticky vidím, že tam máš nekonečný cyklus, ty blbec. Ale budú existovať o mnoho stručne, akože malé, stručné, jednoduché programy, ktoré sa síce zaciklia, ale nevieme to o nich. Podobne ako to bolo u toho mravca, podobne vieme mať aj iné modely troška bližšie skutočnému programovaniu. A aj tam platí, že sa dajú napísať programy s 5 alebo 10 inštrukciami, o konkrétnych programoch doteraz nevieme, že či zastavia alebo nezastavia. O niektorých z nich boli napísané diplomové práce, že tento konkrétny program s 10 inštrukciami dokážem, že nezastaví, lebo niekde tam uvidím nejaký strašne zložitý pattern. No a aby som aspoň trošička v rámci toho zvyšného času, ktorý mám, načrtol, že ako ťažké je spoznať nekonečný cyklus, tak si rozmyslite, že veľmi veľa rôznych otvorených matematických problémov vieme sformulovať do tejto podoby. Keby nás zaujímalo, či tá kolacová postupnosť má nejaký iný cyklus, okrem toho, že niekedy dojsť na jedničku, tak by sme mohli napísať program, ktorý bude postupne skúšať všetky možné začiatky. Ak sa z každého z nich vráti na jedničku, tak bude vždy, keď proste začal simulovať zo 17-ky, dostal sa na jedničku, potom ide simulovať z 18-ky. A keď tento program by našiel cyklus iný, že vrátil som sa na to miesto, kde som už raz bol, ale ešte som nebol medzi tým na jedničke, tak vtedy by tento program zastal. A keby sme o tomto programe vedeli rozhodnúť, či zastane, tak sme vyriešili ten matematický problém, že či tá kolacová postupnosť má nejaký netriviálny cyklus. Existuje napríklad dokonalé čísla, to je také číslo, ktoré keď zoberieme všetky jeho delitele, okrem jeho samého, a sčítame ich, tak dostaneme jeho samé. 28 má túto vlastnosť, lebo tie delitele sú tam, čo tam je, dvojka, tak jednička, dvojka, 4, 7 a 14, a toto keď nasčítavame, máme 28, 6 má tú vlastnosť, 1 plus 2 plus 3 je 6, vieme ešte zo pár ďalších, všetky, ktoré poznáme, sú párne. Nikto nevie, dlhé roky, otvorený problém, či existuje nepárne dokonalé číslo. My vieme strašne ľahko napísať program na pár riadkov, ktorý pôjde za radom cez všetky čísla, ktoré sú nepárne. Každému z nich vyskúša, nájde všetky delitele, spočíta ich a ak dostal to pôvodné číslo, tak zastane, ak nie, tak ide ďalej. Máme tento problém. Otázka, či tento konkrétny program zastane, je v podstate len zakódovaním tohto matematického otvoreného problému. Takže keby ste vedeli napísať program, ktorý sa pozrie na hociaký zdrojak a povie o ňom, že tento program zastane, alebo tento program sa zacyklí a beží do nekonečna, tak tento program by okrem iného, ako jeden zo side efektov, riešil strašný kopec takýchto otvorených matematických problémov. Toto nie je dokonca ten úplne hlavný zádrhel. Toto je ešte tá ľahšia časť toho, ktorá ešte vo všeobecnosti možno ide, lebo tie problémy sa možno dajú riešiť, len my sme hlúpi. Ale sú tam nejaké hĺbšie ležiace argumenty, že prečo to vôbec vo všeobecnosti nejde spraviť. Sú tam problémy s nejakou self-referenciou, s niečím typu, že jasnovidec nemôže vedieť predpovedať o každom človeku jeho budúcnosť, lebo keby to vedel robiť o každom človeku, musel by to vedieť robiť aj o sebe a potom by vedel naschvál spraviť niečo iné. Nejakým takýmto typom sa dajú robiť
tie argumenty aj s týmito programmi. Keby sme mali program, ktorý o hociakom inom správne odpovie, tak by sme mu vedeli skonštruovať, zostrojiť program, ktorý bude protipríkladom. Takže oni tieto otázky vedú k veľmi zaujímavým, veľmi praktickým problémom, ktoré by sme my radi riešili. A bohužiaľ sa ukáže, že strašne veľa z toho sa riešiť algoritmicky nedá, že to o tom vieme matematicky dokázať. Úplne nakoniec prednášky som si nechal jeden taký zaujímavý príklad toho, že dlho hľadať nestačí. Začínali sme tu s tou kolacovou postupnosťou a spomínali sme si, že v podstate ľudia veria tej domnienke, že to asi vždycky zlezie dole na tú jedničku, lebo odskúšali sme to už pre čísla po 10 na 18 a všetky fungovali. Ale v matematike už poznáme veľmi veľa problémov, ktoré sú aj toho opačného typu. Skúšalo sa to, aj na počítačoch sa to skúšalo, všetko, čo sa vyskúšalo, fungovalo a potom sa ukázalo, že tam niekde úplne ďaleko, strašne vzadu existuje nejaký protipríklad. Tak tu som si zase z teórie čísel vybral jednu takúto situáciu. My vieme, že prvočísla rastú, tak prvočísla sú tak pomerne husto a keď máme nt prvočíslo, tak jeho veľkosť je tak približne rovná n krát prirodzený logaritmus n. A dokonca sa vie nejaký takýto troška presnejší odhad. Toto je taký integrál, že idem od 0 po x a integrujem 1 deleno logaritmus x, to znamená, to je ako keby som niečo zhruba podobné, ako keby som čítal 1 deleno logaritmus 2, 1 deleno logaritmus 3 a tak ďalej. A z tohto tu nám vyjde niečo také podobné tomu, ale nie úplne presne. A keď sa pozeralo na tie prvočísla, tak to vyzeralo tak od oka, že táto funkcia, taká pekná spojitá matematická funkcia, ide takto. A keď máme funkciu, ktorá nám v každom čísle povie veľkosť toho prvočísla, tak tá ide tiež zhruba takisto rýchlo hore, ale stále je pod ňou. Takže bola dlhé roky takáto teória, že tá funkcia li zhora odhaduje tú veľkosť nt-ho prvočísla. A toto sa overovalo aj na počítačoch. Dopočítali sme sa zase až po 10 na 19. To znamená číslo, kde je jednička, za tým 19 0. To je nejaká čo, miliard, neviem, nechce sa mi teraz rozmýšľať na to názvoslovím, že po koľke ony alebo ardy to tam zasiahne. A 10 na 19 je už celkom slušne veľa vyskúšaných prípadov na to, aby sme tomu verili. No a potom sa teda ako prvému tomu pánovi Skewsovi a za ním ešte nejakým ďalším ale podarilo dokázať, že tam niekde ďaleko vzadu je nejaký protipríklad. Že keď pôjdeme niekde dostatočne ďaleko, tak z nejakých vlastností, čísel a niečoho sa bude dať nasčítavať, že síce to platilo po 10 na 19 a zrejme to platí ešte výrazne, výrazne dlhšie, ale časom to prestane platiť. Časom príde nejaké n, pre ktoré nt prvočíslo je trošička maličko viac. V súčasnosti prvý známy, najmenší známy protipríklad, vie sa o ňom, že niekde je v okolí 10 na 316, alebo presnejšie e na nejaký konkrétny exponent. Niekde pri takej hodnote je. Nevieme, akú presne má hodnotu, lebo tá matematická technika, ktorá bola na to použitá, nevypočíta presne takéto číslo. To bol len argument, že niekde v tomto intervale, v tomto okolí, musí existovať ten protipríklad. Takže možno sú aj niekde menšie, možno niekde pri 10 na 34, čo ja viem, už bude nejaký ten najmenší prvý protipríklad. Toto je zatiaľ toho, čo o tomto konkrétnom probléme vieme. Po 10 na 19 sme sa dopočítali, stále to fungovalo a vieme, že niekde pri 10 na 316 to fungovať prestane. Takže toto je taký jeden konkrétny, za všetky odstrašujúci príklad, že to, že som niečo vyskúšal, overil na veľmi veľa príkladoch, vôbec neznamená, že tá vec platí vo všeobecnosti. To isté sme videli aj u toho mravca nakoniec v tom videu. Milión krokov to robilo chaotický pohyb a zrazu tam začal byť nejaký systém. Milión krokov niečo platilo, zrazu prestalo. Takže bohužiaľ, veľa vecí v matematike sa naozaj správa aj týmto spôsobom a to, že experimentálne niečo vyzerá, že funguje, je síce pekné na intuíciu, môžeme skôr veriť tej pravdepodobnejšej možnosti, že to tak bude stále, ale bohužiaľ nie vždy. Tak, a to bolo z mojej strany všetko a ja vám ďakujem za pozornosť.